Na Slovensku už niekoľko rokov funguje v čase tohto mesiaca kampaň Suchý február, počas ktorého si ľudia odopierajú konzumáciu alkoholu. Na hranici problémového pitia sa totiž nachádza až 14% dospelých Slovákov, ktorí konzumujú alkohol denne alebo niekoľkokrát do týždňa. To však nie je prípad mojej dnešnej hostky, ktorá je abstinentom celý život a teda dá sa povedať, že Suchý február drží celý čas. Je ňou známa herečka, vyhľadávaná aj v Čechách, aj na Slovensku. Hanka Gregorová, dobrý deň, vítajte u nás. Dobrý deň kým ešte prejdeme teda k vám, tak ja poviem takú zaujímavú informáciu, že kampaň k nám prišla vlastne práve zo susedného Česka. Tam funguje už od roku 2013. Vďaka občianskému združeniu Liga otevřených mužov. No a na Slovensku sme túto kampaň prvýkrát uvideli v roku 2021. Len tak preza ma vás hovorí vám niečo, keďže aj vy v Čechách na Slovensku žijete strieda vo Ja som to už počula, len čo som na Slovensku. Mm -hmm. A musím povedať, že chvála Bohu, že tá kampaň, je od roku 2013. Môj milovaný manžel zomrel 2012, takže chvala Bohu, že sa toho nedožil. Pretože ja si myslím, že kto pije, piť bude a žiadny suchý február mu nepomôže. Pretože neverím, že nikto môže mesiac nepiť mm -hmm. a potom bude piť. Ak to je zvyknutý. Je ak zvyknutý. je zvyknutý, mm -hmm. no. No teda, keď som povedal, že to nie je váš prípad, a ste celoživotná abstinentka, tak dá sa povedať, niekto by sa ptal, aspoň ste ochutnali, tak ako to vy nie, máte? Nie, nie, som celoživotná. Ja sa priznám, že v mladých bujarých rokoch, keď sme boli na vysokej škole a šli sme na nejaký výlet, tak samozrejme prvé, čo bolo, alebo sme boli, ja už neviem, si pamätám, hotel Čingo, hotel Flora na Čingove, tak sme hneď tam šli na sala, že strašne sa popíjalo, strašne. A Opila som sa strašne, môj kolega Vladko Jedlovský ma odporádzal na izbu, išla som ledinským krokom, že jeden krok, do, jeden krok dozadu, tri kroky naspäť. Na takom svahu som sa šmykal na listov, ale nič, myslela som si, že prídem do tej hotelovej izby, Lahla som si a taký kolotoč hrozný, že som brzdila nohu, bolo mi strašne zlé. Celú noc som strávila nad záchodovou misou a povedala som si, že už nebudem piť. Že mi to nechutí. To nie je nejaká zásada, že ja neznášam alkohol. Mne to prosto nechutí. Ani to organizmus nespracuje. Ale keď som sa zoznámila s mojím mužom, tak on mi povedal, že ty sa to ja ťa proste naučím piť. Nenaučil ma. Dvakrát, dvakrát som ochutnala veľmi dobrý sladký burčiak, čo bol ako malinovka. Lenže som zistila, že to je tiež alkohol a pekne sa mi točila hlava. A potom vlastne bol veľmi rád, že nepijem, pretože som ho vozila stále. Takže všade mohol ísť a napríklad on miloval víno, on bol milovník vína. Ale nebol taký, že by si ráno dal. Nikdy až po predstavení, keď tak si dal dvoječku, niekedy z tej dvojky bola sedmička, ale mal to rád a ja to chápem. Ale samozrejme, keď mi to nechutí, ešte keď ma niekto nutil, tak možno také niečo sladké ako Baileys, alebo niečo také, ja neviem, čo má sladkú chuť, mhm. nejaké lepidlo. Ale nepotrebujem to, lebo od 18 rokov mám vodičský preukaz a strašne rada chodím všade autom. Takže chcem byť slobodná a nezávislá. Mm -hmm. Keď ste spomínali práve ten zážitok, tak vlastne keď som ja, ja povedala celý život, dá sa povedať, že o tých 20 som tu už čítala niekde, že nepiete, keď som Nie, celý... nie, nie, keď som, som sa ešte zoznámila s Rádkom, to som mala asi 20, ano, to 20, tak už 25 som nepila, určite už naposledy, mm -hmm. že som mala 22. Ale potom sme sa zoznamili, som 28 a on mi povedal, že ma naučí piť. Dokonca mi objednal niekde nejaké, že sladké, už neviem, ako sa to volalo, taký gin, gin, ginfizz, alebo jak taký cukor bol okolo toho pohára. A nechutilo mi to prosto. Ale mne to nevadí, ja sa bavím v spoločnosti, že si nikto ani nevšimne, že nepijem. A každý, čo si dáš so mnou? Ja mu ďakujem, nič, ja nepijem. Ale však nepijem, prosto nepijem. No. Hmm. ale nie som, nevadia mi keď je niekto v norme keď má taký salón špíd a je veselý a, ale nemám rada keď je niekto strašne opitý a hlavne ženy keď už padajú a už nevedia čo sa robí to mi príde že je to zbytočné uh -huh. a keď sa vrátime ešte do tých čas teda keď ste pili nejaké tie chodbovice alebo žúrky na, tých, na tej vysokej škole nie niečo nie, boli krabicové vína vtedy uh -huh. A keď myslím že sa dokonca predávalo také jablkové alebo aké v drogerii Mhm. krabica. Ale nejak to bolo fakt len na výlete, že keď sa išla aj zo strednou školou na výlet, tak tajne za chrbtom profesorov sa muselo akože piť. To bol taký trend. Vôbec nechápem, prečo mi nikdy nebolo dobre. Aha. Ale ja na rozdiel v tom, v tom hoteli, v tom Čingove, som ráno bola fit na od tých mojich spolužiakov, ktorí boli úplne zelení a bledí sedeli a ja som tak... A to bol práve ten inkriminovaný začiatok, kedy ste si povedali, že nepotrebujem a hotovo stačí. Povedzme, že mi fakt to skutočne nikdy mi dobre nebolo. Uh -huh. A ten tvrdý alkohol ste vlastne teda počas toho života ani potom nejakým spôsobom neochutnali. Tam ani na vás... tom čingove, no na potom, tom salaši. No potom, myslím. Borovička, alebo čo tam, jednu do ale seba. Ale potom už vo... Nie, vôbec, som niečo to to... Nie. Aha, Ale niekto to napríklad, že aj preventívne k tomu sledujem, uh, smerujem, že napríklad povie, teda ja neviem, že ja tiež nepijem. Že bolí ma zub a dám si? Skôr asi žalúdok som počula. A... <laughs> aj keď vidíte, možno niekto zub, možno ne, akokoľvek, Čiže. Čiže ani nie, na, nie. Ani, ani na tlak, ani na nič. Uh -huh. No a keď ste povedali tiež tú vetu, že manžel si myslel, že naučí piť ano, vás, tak ano. opačne by som povedala, že nepovedali ste si, že ja naučím teba nepiť? Nie, to som si ním. On miloval víno, mal kamarátov na Morave, chodili sme tam vždy na jeseň, keď sa víno robilo a všetko. A dokonca, keď sa narodil Ondrejko, tak ten kamarát Franta už je z Radkom hore tak doniesol, on robil tzv. viniak, to z tých vylisovaných listov hroznových, robil taký koňak. Tak Radek opil celú pôrodnicu. Našťastie tam bol taký sanitárny týždeň, a takže polka nebola funkčná, ale myslím si, že oslavil toho z príchod toho syna veľmi, veľmi dôstojne. A taktiež pre niekoho nezabudnutelný určite. Pre, určite. Aj pre mňa, pretože prišiel primár na kontrolu, ako som a keď som ho videla, tak som mala taký strach v očiach, lebo bol, ale bol, prešlo to všetko. Ale fascinuje ma to, že niektoré ženy možno práve trvajú na tom, že by ten muž nepil a tak ďalej. Dá sa povedať, že vám to nevadilo? Že nevadilo, že, pretože oni... Nebol... Nemala že sa aj stará, problém, že sa nehohal, tak zlé. Mm -hmm. Jediné, čo bolo vždy, keď sme niekam šli, tak dokedy tam budeme? Ne, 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 jenom chvílinku a ideme domů. A potom som vyzerala ja, ako Fúria, ale ja už som tajne chodila. Raduško, tak už ideme. Ešte tady si dám s Frantou dvoječku. A tady s Pepou dvoječku. Posledný sme vymetali lokál, vždy. Ale druhý deň bolo prečo sme nešli skôr domov? no, tak. áno, ale to som brala s humorom. Halo. Nie, pretože e, zase vedel, kedy má dosť. To nebolo, že by sa opil do nemoty. A zniesol možno koľko áno. takých pánakov? Musím vám povedať, že on mal taký metabolizmus, mm -hmm. že druhý deň by nenafúkal. Fakt, to som sa išla mm -hmm. pýtať. Aj mu bolo práve dobre alebo zle, ako vyzeralo. Raz si pamätám, že mu bolo zle, keď sme boli niekde, neviem už kde, a pomiešal víno s tvrdým. Mm -hmm. Lebo niekto prišiel, že mám super domácu slivovičku, daj si, a to nie. A potom pil víno a od určitej doby, kedy mal v cievach usadeniny a robili mu také prefuky, tak mu doktor povedal, že by mal piť červené víno, lebo biele sa usádza. Mm -hmm. Takže prešiel na červené, na mlieko starcov, ako on hovoril, ale mal rád víno stále. Uh -huh. A skúšal niekedy pri vás, možno abstinovať, že ho to možno motivovalo, ne, ja alebo vôbec, jemu ja to bolo akoby jedno, nie, že vôbec sa to. Nie, ja naopak, ja ešte keď som niekde mala možnosť nejaké dobré víno kúpiť, tak som mu kúpila. Uh -huh. Pretože nebol, mal, nemal nejakú hnusnú opicu, ale keď mal taký salon špit, tak naopak bol veľmi vtipný a šarmantný. Uh -huh. a ako to bolo možno, aj keď sme pri tej domácej problematike vlastne s deťmi doma dali ste práve alkohol deťom ochutnať niekto razí tú teóriu, že aby ochutnali radšej doma, nie je vonku, niekto opačne, ako to bolo pri deťoch? Musím vám povedať, že moje obidve deti nie sú abstinenti. Uh -huh. Nie sú. Nie sú to alkoholici, ale keď je príležitosť na nejaká oslava, mm -hmm. tak samozrejme si radi dajú. Dokonca Ondrejko, myslím si, že má aj také dni, že, že si dá pivo, že má rád mm -hmm. pivo. Ja vôbec pivo neznášam. A my v tehotenstve, my musel kúpať nealkoholické. Neviem prečo, inak, vtedy chutilo. inak my, áno, vtedy mi chutilo. A aj moja dcéra si popíjajú. Tam sa to neodrazilo. Táto má mm -hmm. vlastnosť keď sme pri tých deťoch, tak môžem povedať také zaujímavé dáta, čo sa deti týka teda konzumácia alkoholu u mladiství. Je to populačný prieskum, teda nie je liečená populácia. A teda pite alkoholu v súčasnosti za posledných 30 dní, ako máte možnosť aj na grafe vidieť, 15-ročný. Dievčatá je to 36% a chlapci 32%, čo sa dá povedať, teda, že skoro Skoro rovnaké, no a skúsenosť s pitím alkoholu aspoň raz v živote mali 15ročné dievčatá až 63% a chlapci 56. No a pitie alkoholu u mladiství mierne klesa a zaujímavosťou je, že v poslednom období dievčatá v skúsenosti s pitím predchádzajú chlapcov. Podobne je to vraj aj s fajčením cigariet, čo teda môžeme ilustračne vidieť aj na grafoch. Tak neviem, keby ste sa možno chceli k tejto problematike vyjadriť, čo si myslíte o tom možno pití práve tých mladiství, keď to tak sledujete, presne ako bola generácia vašich detí a možno práve ako je to teraz, čo tie ja vám ak pod oknami vám vyhulákajú. čo ja ako... si myslím, že... Ten kontakt s alkoholom, každý zažije ten mm -hmm. mladý človek. Dáva mu to určitú voľnosť a slobodu a pocit niečo zakázaného. Zakázané ovocie vždy Chutné chutí voce. samozrejme, mm -hmm. ale bojím sa, že toto je to menšie zlo, síce je to zlo, než sú drogy. Mm -hmm. To za mojich mladých čas nebolo. Takže oni majú x ešte iných priestorov, kde môžu zlyhať. Je to smutné. Ale neviem, no je to, my sme trávili viacej času vonku a spoločne neboli sociálne siete, neboli, bola jedna pevná linka doma, takže v podstate sme boli nekontrolovateľní. Keď mm -hmm. povedali rodičia, že... ešte raz to vrátim, pán Zvukár, <laughs> buchla som. Keď povedali rodičia, že o 8 doma, no keby som ne neprišla, neprišla tak hneď letela medzi dverami. Takže... Takže teraz to je, je to smutné, ale verím, že nie z každého sa stane alkoholik z tých mladých ľudí. Mm -hmm. No tam je dôležité, aby našli v živote nejaký zmysel, možno je to určitá frustrácia, tá doba je tak hektická, ktorá sa teraz žije a to tempo, že skutočne nezavidím. Uh -huh, mladým ľuďom aj, byť uh -huh. mladí a rodičom mať také mladé deti. A spomínate si na nejaký zážitok, že by vaše deti prišli domov, pýta, alebo skúsenosť s tým prvým alkoholom u nich? No samozrejme, že si spomínam. <laughs> Či sa chcete aj podeliť? <laughs> Nie, spomínam si, lebo to bolo dokonca prvýkrát, myslím, moja dcera my sme boli na Českom, uh -huh. Lévovi, aj Rola bola s nami, aj deti, a tam popíjala vedľa nás. Niekde ja neviem a keď sme išli autom domov do Žičan, tak sme museli asi 10krát zastať. Tak jej bolo zle, mm -hmm. že sme hovorili, vidíš, oplatí sa ti toto, potrebuješ. Mala som takú morálnu kázeň, ale myslím si, že zbytočnú. Samozrejme, že prestala piť, ale bola taká veselšia, boli hrozne zlé. A Ondrejko to mal tiež nejak obdobne, tiež takým, takým akože... Majú pocit, že top, to zvládnem. No ale samozrejme, že druhý, tretí a už to ide do tej hlavy. Ale nikdy by som, nikdy, čo je dôležité, ani môj muž, ani moje deti, myslím si, že na základe alkoholu, že by sa nikdy opili, mm -hmm. že by prešvihli svoju prácu alebo nejaké pracovné povinnosti, tak to nikdy nehrozilo. A nikdy ani, a ja som to tak mala v divadle, že herci neexistia, aby pred predstavením si vypili, po predstavení sa mohli zočať jak mm -hmm. stromy, ale pred neexistuje. Proste tak to je a tak by to malo fungovať. A aj divák vidí, že ten herec na tom javisku nie je úplne v poriadku. Ono to nie je vtipné. Mm -hmm. Je to nepríjemné pre toho, čo je namazaný nie, ale pre tých, čo sú okolo neho. No. takže <rý> Ani takú skúsenosť teda nemáte? Nemám. Že naozaj sa nestalo vám počas tej bohatej hereckej kariéry, že by niekto alebo aj v seriáli na placi alebo tak, že vždy po? Nie, nie, mm -hmm. nestalo sa mi. Musím povedať, že aj za mlada, keď sme točili mm -hmm. bolo pár hercov, ktorí si radi príli ale musím povedať, že vždy som to zažila po, uh -huh. po natáčaní. Uh -huh. Nezažila som to počas práce. A pre niekoho termín možno, že nepiem, znamená aj to, že, lebo sa pýta, ty nepiješ, ja nepijem tiež, ale keď sú narodeniny, Vianoce, alebo tak, tak si hey. dá, tak či si pripijate možno vtedy, čo je taký váš obľúbený nápoj, alebo čo vám nahrádza možno ten alkohol. No, poviem, ale neviem, či to prejde. Vina. To aj vyzerá ako také, také šampanské uh -huh. a chutí mi to. Uh -huh. A teda nejaké... A čo, teda to pivo ste povedali, lebo k tomu som sa chcel opýtať, to ste povedali teda, že vám nechutilo uh, Nemám vôbec. rada pivo vôbec, vôbec, ani keď sa dá kačiť. Sa ani kapustá. to nealkoholické teraz? Nie, žiadne. Mne tá chuť toho piva... Ja viem, že pivári povedia, že to je hrozné, môj syn miluje pivo. Uh -huh. Ale mne to nič nehovorí, ale v tehotenstve je úplná absencia. A ja som sa pýtal mojej sesenice lekárkom, čo mám robiť, ja mám takú chuť na pivo. A ona mi hovorí, daj si. A Radek mi nosil uh, aj také nealkoholické vtedy a také tretinky, on točil taký film keď som bola tehotná, nejaký andel s v tele, myslím sa to volalo točili to v nejakom takom stranickom hoteli a tam mali tie tretinky, tak mi to nosil, tak to som pila dokonca aj s alkoholom, ale mi hovorí, že B vitamin mi chýba, že asi to telo to chce, mhm. ale keď sa narodil už by som sa toho ani nedotkla Uh -huh. A čo je teda váš taký ventil, že niekto to ešte tiež požíva, ne? len keď sme lehko, že to zdravie spomínali, ano. Niekto, alebo niekto, že pri tom vypne, resetuje hlavu, veľa povinností a tak ďalej. Čo je ten váš relax, alebo to, kde zabudnete na problém, niekto možno aj fajčí, niekto siahne po Ja fajčím, priznám ano, sa, aby som nerobila uh -huh. svetu. To mám takú neresť, áno. Uh -huh. A máme už tie cigarety tak vyfarbené, takými ostrašujúcimi vecami. Prečo to nie je na flaši s alkoholom? Uh -huh. Chápete? Trošku diskriminácia. Ale môj relax je ten, že napríklad aj teraz prídem domov a začnem variť alebo pečiem mm -hmm. a pritom relaxujem. Paradoxne a nosím pri to, práci. Áno, a nosím to e, zo sebou na natáčanie hocikam a som šťastná, že tým ľuďom chutí a tam vypnem a tam si to tak úplne mm -hmm. odpočiniem. My už sme aj presne, keď to natáčanie hovoríte, spomínali aj teda tie skúšky, alebo predstavňa, že teda nikto nepil pri vás, keď sa teda išlo vystupovať. Ako ste riešili napríklad na placi, kde bolo treba dať alkohol? Stalo sa vám niekedy, že vám naozaj naliali niečo Nie. alebo zo srandy, keď vedeli, no, že nepijete. Ale viem, že sa to stáva, že to robia zlomyselní kolegovia. Uh -huh. Vám sa to nestalte. nestalo? Sa mi to, uh -huh. Nestalo sa mi to. Ale uh, myslím, na placi máme vždy, buď máme ten červený džús, nejaký uh -huh. rybizlový, alebo ja neviem, podľa farby, čo pijeme, keď je koňak, tak je čaj, keď je slivovica, uh -huh. tak je voda, alebo vodka, tak je len voda. Ale viem, že sa to stávalo na javisku a tým nemôžete nič vyplúť, to nemôžete. Ak ten herec tam pije, tak to hodí do seba a už je to tam. Tak to ste aspoň videli, keď vám sa to nestalo, ale... No, za, nie, ne v mojom divadle sa takto. to nestalo. Uh -huh. Ja by som z toho vyvodila dôsledky. Áno. Dala by som pokutu. Mm -hmm. Že je to niečo neseriózne Nemá to byť, nemá mm -hmm. sa to stať Ani na Silvestra, keď sa vtedy uvoľnia herci trošku Nie A máte v týchto vašich krúhohereckých nejakú kamarátku alebo Respektíve aj nejakého herca, ktorý je tak ako vy Že nepije, že v podstate idete v tandeme, Keď ste na tej žurke, že teda Si štrnkne s vami s tou čistou vodou mm -mm. Nemám Fakt, nepoznám, naši... nepoznám takého abstinenta mm -hmm. A motivovali ste niekedy možno počas tých rokov že aspoň skúšal prestať piť alebo ste sa stretli na zozaj, že som byť ako? sa vy. občas motivovať. Máme takú kamarátku v Rajke. Mm -hmm ktorá povie, že íž, už sa tak teším, v piatok si dám proseko. Mm -hmm. Ja neviem, ako sa na toto môžete tešiť, že si v mm -hmm. piatok dáte proseko. <laughs> Mne to príde úplne chore. Mm -hmm. ako, nemá Máte to pre mňa pocit, logiku. Máte že to možno aj akoby štýl závislosti? Tak? N no tak ja neviem, čo mm -hmm. to je. Prosto byť šťastná, že si dám proseko, som šťastná niečo iného. Ja neviem, že z iných radostí. Ale toto mi je také ako sa z toho, že sa opijem. Mm -hmm. Mi príde fakt také ako nenormálne. Môžem sa tešiť, že mám s niekým rande, mm -hmm. že mám, ja neviem neviem čo prosto, čokoľvek, že, idem, že mám nového psíka, že mám toto, ale to, že sa opieme, dať si to ako program, mi príde choré. Mm -hmm. Tak myslíte, už ste to aj na začiatku načrtli, asi, že taký napríklad, teda, keď sa o tom rozprávame, ten suchý februárny, nemá, dá sa povedať v podstate význam, keďže ten človek sa k tomu alkoholu aj tak dá. Ja neviem, jaká, aká je štatistika mm -hmm. toho výsledku, toho mesiaca, ale keď niekto dokáže mesiac nepiť, tak ja nechápem, prečo potom sa šťápe pod obraz Boží. Mm. Že už sa teší, keď je prvý marec a rýchlo to tam kope do seba, jak o závod. Takže nechápem, neviem, či to tak mm. je, ale možno je to tak, ako s dietami, že dva mesiace nežeriem a potom sa nažeriem. Tak to je asi podobná závislosť, ja neviem. Mm -hmm. No. Napríklad, čo hovoríte na to, keď o J. J.Lo, Jennifer Lopez tá ale napríklad drinky propaguje, má aj vlastnú značku, kokteilový drink, vlastne príde vám to také, že vodu každe pije? Ani takéto niečo by ste nepristali možno vo vašom prípade, že tiež, keď pijete, tieto takéto drinky mm -hmm. sú celkom chutné, pár som ich už vypila, napríklad mm -hmm. to mochito, ale viem si, dávam si, keď som niekde Virgin mojito. Mm -hmm. to mi chutí. Mne to chutí. Tak je to nealkoholické. Áno, ale aha. chutí mi teda tak kombinácia mm -hmm. toho citrónu s tou mátou, ale e, tak zase určite to nerobí zadarmo. Že Áno, myslím tak, či vy drinky. ste, jasné, vy ste napríklad aj vy do toho išli, ako presne, že tiež že nepijete, a teda aj ona nepije. A čo si myslíte o tom práve, že, že propaguje niečo, čo ale neuznávate. čo, tak... vo všetkom človek nie je taký mm -hmm. zásadový. Ja si myslím, toto mi nepríde, že vodu káže, vino mm -hmm. pije. Mne to príde ako obchodná záležitosť. Uh -huh. Tak Rozumiem. čo má teraz povedať, keď jej ponúkli nejaké slušné peniaze? Nie, nie, ja som abstinentka, ja nebudem propagovať alkohol. Uhum. Dobre, môžeme sa teraz zase na nejakú zaujímavú možno štatistiku pozrieť, že pacienti liečení, ktorí boli vlastne pre, pre problémy s pitím alkoholu, v roku 2022 bolo na Slovensku ambulantne psychiatricky vyšetrených 28 854 pacientom, práve kvôli tomu problému s alkoholom z toho mužov bolo 75 a žien 25 a bolo to oproti roku 2021 viac a teda nárast vyšetrených pacientov až o 6 嗯。<laughs> VHO, teda Svetová zdravotnícká organizácia, odhaduje, že reálny výskyt škodlivého pitia a závislosti od alkoholu na Slovensku je približne 10 krát vyšší, teda asi 200 tisíc až 300 tisíc osôb, čo sú teda zaujímavé čísla. A 27% zo všetkých psychiatrických hospitalizovaných pacientov tvoria pacienti s poruchami psychiky v dôsledku pitia alkoholu. Tak vidíte, aspoň vám niečo takéto nikdy nehrozilo, keďže nie, chvála Bohu... Ja si pamätám, Ivan, Rajniak Neboj, ktorý bol úžasný. Tak raz sme tak sedeli a povedal, ja keď si ráno trestnem zo dve, tri borovičky, ako keby som sa horou prešiel. To bola jeho teória. Bolo to vtipné, ale nikdy na nakrúcaní mm -hmm. ja som ho nezažila. Opitého. Ale samozrejme, viete, čo je ešte trošku taký rozdiel, čo ja si myslím? Mm -hmm. Za socializmu, keď mal niekto problém s alkoholom a už to bolo neudržateľné, musel ísť ne. na liečenie mm -hmm. a nedostal sa odtiaľ. Proste, ja neviem, dva mesiace alebo pol roka, hotovo. Dnes za dva dní podpíše reverse, mm -hmm. že ide domov a nič. A oni tam majú ďalších 10 na rade. A vracia Takže, sa tam, tam tisíckrát. Mm -hmm. Toto by podľa mňa malo byť fakt tak prísne, že keď tam raz vkročí, podpíše, že tam bude dva mesiace a nie je toho boha, ktorý by ho dostal von. So všetkým, to je aj s psychotropnými látkami, so všetkým si myslím, že takto by to malo sa riešiť. S každou závislosťou. Niekto teda používa alkohol ako prostriedok k tomu, aby sa dokázal odviazať, čo ani u vás nie je tento váš prípad, že sa dokážete baviť a bez toho veria vám tí ľudia, že keď ste na tej nejakej party akcia že ste vlastne nepili, že vám aj si, že nepijete. Všetci si myslia, že pijem, ale ja to neriešim. Ale zase na rozdiel od všetkých si veľa pamätám. Takže na druhý deň môžem tlmočiť. Áno. A prehovárajú vás v tej spoločnosti, alebo že daj si, daj si, lebo ne, to... Neprehovárajú, oni mi nosia. Poď a so mnou si si ešte nepripila. A tak ja zoberiem ten nealko, čo Posmíš. mám. A po... Ale počkaj, však to... Ja, ja, nepijem. Ale nehovor, že nepiješ, prosím ťa, čo celý večer. Ja nepijem. Mm -hmm. No, takže potom už to každý pochopia v pohode. No, čiže, či vás rovno teda noselbo Alebo niekto sa stretáva s tými vetami a prečo a tak ďalej. Nie. Aj tie milióny otázok. Máte napríklad už nejakú nacvičenú formulku alebo vetu, ktorú používate, keď sa vás niekto spýta, nepijete a prečo nepiješ? Lebo to... Nechutí mi ja to. Pocit... To je jediná odpoveď. Nechutí. Je to hrozné. Nechutí mi to. Proste mi to nechutí. Fakt mne víno nechutí. A tvrdý alkohol už vôbec nie. Uhum. Vôbec. Ja mám... No povedz No nič, ja mám taký pocit, lebo ja sa napríklad tým tým, že tiež nepiem, že človek je vnímaný zvláštny práve teraz, keď nepije v tejto dobe, mm. ako keď ten, kto pije. Preto som sa teda pýtala na tú, na tú vašu odpoveď, že teda či niečo máte, alebo nie. Nepijem veľakrát nestačí ako odpoveď, že prečo. Nie ale len dnes. A ale tak ja ďalej. sa potom odplazím niekam inám, odsusmejem mám. A... Ani takto na party sa vás niekedy niekto nesnažil opiť v tom divadle, lebo tak ste nemali skúsenosť? Aj, aj takto, keď som nedávno niekde, nie že opiť, ale daj si a daj mm -hmm. si. Stane sa, ale slušne odmietnem, vôbec to neriešim. Už som tak na to zvyknutá, príde mi to ako normálne. Mm -hmm. A čo možno ešte tie dovolenky, keď sa chodí na dovolenky v rámci degustačného menu, alebo taktiež tak aj tam ľudia vedia ochutnať drinky, alebo tak neláka vás to ani tam, čo pijete možno na dovolenkách? Nealko. To isté ako v podstate tu. Nealko, áno, a hodne ľadu hlavne. To mám rada, ale inak vôbec. Viete čo, my sme napríklad aj s Radkom išli na nejakú, nás pozvali, ja už neviem ani kde to bolo, ochutnávka mm -hmm. nejakého čilského vína, strašne dobre. A mm -hmm. môj muž sa priplížil k tomu baru, kde boli tí barmani a hovorím, kľúci, nemáte tady nejakého vavřinečka moravského, chápete? To viete, že mali a naliali mu. Bože, mne to nechutná tohle. Tak si dal moravské červené. Mm -hmm. Nechutilo mu toto víno. A ešte sme dostali, myslím, na odchodnú nejakú flašu a darovali sme ju. Pretože aj v tomto bol, ako musím povedať, že bol strašný patriot, ale musím povedať, že tie vína sú dobré. Mm -hmm. ja, ja poznám dobré víno. To zase viem. To je zvláštne, že viem, či to víno je dobré. Nie len biele a červené, mm -hmm. ale že je dobré. Ale nechu, nechutí Rozumiem. mi to. Nechutí. Mm -hmm. no a, napríklad dávali ste práve Radkovi darčeky, často, že to boli práve aj tak nejaký alkohol, alebo tak, že ste ho vedeli, že mu tým aj urobíte radosť. Čím ste ho obdarovali? Nie. A naopak sa idem opýtať, čím obdaroval on vás, keď to práve ako pre ženu nejaké to nejakéto proseko, nejaké to víno, nejaký taký dobrý alkohol, Nie, nikdy, to nebol. nikdy som mu alkohol nedával, tomu dávali druhý mm -hmm. darčeky. A on mne po určitej dobe prestal kúpovať dačeky, lebo vždy kúpil taký horor. Niekto mu poradil voňavku, ktorú ja vôbec nepoužívam. A tak ja som povedala, nemusíš nič, ja si kúpim všetko sama, vôbec to neriešil. Takže ja som mojej celej rodine, ja som obdarovávala a seba som si obdarovávala sama. A deti potom samozrejme, tie už vedeli, že čo, ale ja skôr som človek, čo rád obdarovávam. Mm -hmm. A než do, ani príjma darí veľmi neviem. Uh -huh. Je mi to také, čo ja viem, ale veľmi mám radosť, keď niekomu niečo dám a ten človek sa teší. Vidíte, a problém napríklad alkohol inému kúpiť nemáte? Že keď viete, že má teda alebo mužovi ste pory? Nie, že nie a... keď ideme niekam, kde uh -huh. viem, že tam opijajú, tak si ja viem, zoberiem flašu. Uh -huh. Že viem, že tam tí ľudia budú piť, ale nie pre mňa. Ja väčšinou ale idem tak, že niečo upečiem, uh -huh. uvarím a idem s jedlom. Uh -huh. A čo rada pečiete? Rádi ja neviem, všetko pečiete. možno trúdle. Uh, krémeše, všeličo. Uh -huh. Tak ešte poviem nejakú teda štatistiku možnosť potreby alkoholu u všeobecnej populácie v Slovensku, ktoré sú postupné, uh, posledné dostupné údaje. No a to je spotreba čistého alkoholu na obyvateľa je približne 11,5 litra za rok. Mne to príde dosť, neviem ako divákom. V spotrebe alkoholu došlo v posledných rokoch k nevýznamnému poklesu, stále sme však na popredných priečkách v Európskej únii. No a v Slovensku sa najčastejšie preferujú, vedeli by ste čo, čo by ste možno typli, aký druh alkoholu? Alkoholu, ja si myslím, že borovička. Sú to destiláty, destiláty a teda 45, no. áno, 42% ľudí zo všetkých pijúcich pije práve tieto Práve no. tieto destiláty. Ale viete, čo môj starí rodičia boli sedliaci, pracovali hrozne tvrdo na poli. Mm -hmm. A môj detko každé ráno si dal štamprelik. To, to bolo normálne. Sused bol nadruzganý už od rána, ten si dal 10. Áno, ale on to patril k tomu, že aj tlak. Ja neviem, a tak, zdraví boli zdraví boli, to boli. <laughs> áno, však 94 rokov, babka sa dožila detkov, ani detko 85. Ale boli. No takže to tam patrí v tej ťažkej robote, mm. to chápem, že to... Ako to vypotili za chvíľku, ale aj viem že, slo, viem, že Slováci proste popíjajú, no ale tak taký sme národ, vždy to fungovalo. Len si myslím, že každý by mal mať mieru a vedieť, kde je dosť a pokiaľ je tá čiarka na tej flaši že a už ďalej nie, no ale to nie je často. Vidíte, ja tu nemám výskum porovnania Čechova, Slovakova, ale vy z hľadiska vašej optiky, kde ste sa nachádzali aj v Čechách, aj na Slovensku a tak ďalej, kde sa viac pilov? Dá sa ja to ja si povedať? myslím, že to je rovna, rovnako. rovnako. Pretože viete čo, <laughs> Tam je veľa Slovákov. Tu je menej Čechovotiaľ. Ale myslím si, že aj, aj Češi si radi, keď je spoločnosť, tak popíjajú a dajú si. Ale tak to nejak patrí k životu. Ja si nemyslím, že tie štatistiky sú úplne presné, čo sa celosvetového týka. Pretože Francúzi sa hovorí, že pijú víno, iba víno. a Taliani víno. No, že videla som už Thalina, ktorý sa ščápal pod obraz Boží. No, takže, je to od človeka k človeku. Áno, takže to je, záleží na každom... A Severania pijú strašne. Však tam bola prohibícia. Ja som zažila v bývalom Leningrade, keď sme boli tam na výmennom zájazde. v Hotel, hotel Europejská ja. Prišiel zájazd z Norska. Z Fínska. Z Fínska. Oni to mali tam kúsok loďov. Vystupovali noblesní ľudia, oblečení dámy. A večer sme ich prekračovali na tých schodoch. Oni mali normálne víkendové alkoholické zájazdy, ale tým, ak nevedeli piť a tam tá vodka lietala, jak divá, tak tí boli, no, strašné, našrod všetci. Mm. A z tých dám, no, vyčesaný. Nespoznané strašné. večer. Strašné. Konec elegancie. A keď sme, že za, zašli do tej minulosti, tak keď ste možno boli dieťa, ako si spomínate, ako to bolo ešte u vás teda s rodičmi? Maminka, ocino bol nikto, že abstinent nepili, tiež? Alebo nepili. Tak ani pili. jeden, ale mali sme v sekretári taký bar a tam bol alkohol pre návštevy. Mm -hmm. A pamätám si, že raz môj brat nejak bol ešte menší. Mama ten klus schovávala, keď sme rastli, ale kvôli mne nie. A brat sa raz opil z niečo, z vaječného koniaku, áno. Mm -hmm. To si pamätám. Ale že tak mu to chutilo, popíjal, popíjal, že úplne musel ísť nevedel, ako k, k doktoru a ja nevedel ako, ale mm -hmm. mohol, mohol mať 12 rokov. Mm -hmm. No a ani otec, ani mama nepili, ani jeden. Ale to je náhoda. Nie, že by nejak sa tomu bránili, ale nejak vidíte, ja nepijem a pozrite. Môjde. A brat potom ako potom zažitku. zážitku? Brat potom už bol dobrý, ale myslím, že nepil. Nepil v dospelosti nejak. On emigroval do Švedska, ale nepopíjal. Uh -huh. No a možno ako by ste, keď sa blížime tak k záveru, možno motivovali niekoho, že aby prestal piť, keby ste možno mali, ako by ste to urobili, alebo čím by ste niekoho motivovali. Možno aj prišli si aspoň pre tú radu, keď už nikto nevydržal, ale že teda... Viete, čo vám poviem? Ja som <laughs> môj muž, keď sa narodil Ondrejko, sa to strašne oslavoval, ale strašne. Každý deň v divadelnom klube, ale mi volá Hajnko, už, už jenom tady s Pepou a už proste nikdy. A, to, a trvalo to za to oslava strašne dlho. No a potom raz tiež takto prišiel, dnes sú iné možnosti, dnes sú telefóny, zapnete a točíte. A ja som mala taký kazetový magnetofón a nahrala som ten jeho monolog opilecký na ten magnetofón. A na druhý deň, keď už bol fit a všetko, som mu ho zavolala, chcem ti niečo pustiť. A pustila som mu to. On sa asi mesiac nedotkol ničoho. Fakt. Sa tak hám, Áno, takže ja by som motivovala tak, že keď nikto má problém s tým človekom, ktorý strašne pije a nevie prestať, že by som ho v takej situácii, kedy už je neznesiteľný Nie. a hrozný, natočila na ten mobil so všetkým, s otázkami, odpovediami, chovaním, proste celé a v období, v momente vytriezvenia a čistej hlavy by som mu to pustila. A občas púšťala ako takú terapiu. Mhm. Myslím si, že to celkom funguje. A stretli ste sa možno s niekým, kto bol hrubý a nemusel to byť len blízky z vášho okolia, ale možno aj niekde zavolám to možno na ulici alebo tak práve kvôli tomu ako nejaký stretla negatívny sa, zážitok? Sretla som sa veľa opilcov má agresívnu opicu a nie je to pekné. Tí ľudia skutočne, ak sa vraví, že in vino veritas, tak nie je to úplne pravda, že veritas, ale odkrie sa charakter. Niektorí, vlastne, ktorí až by som pa v živote taký dosť babeli utiahnutí ľudia naraz ožili a premenili sa v strašného agresora. Ale úplne až, až odporného. Mm -hmm. Zažila som to a je to, je to nepríjemné. Ale samozrejme druhý deň vytriezvenia, opäť to bol ten malý mm -hmm. utiahnutý. A, takže poznám to aj takto, keď vidím niekedy v spoločnosti aj tie ženy sú juchu chuchu a na všetky strany a potom v živote naraz na druhý deň nič. Tak skončíme niečím takým príjemným na záver nám prezrať, ako vyzerajú ešte vaše dní možno, čo robíte, čo točíte na aké predstavenie prípadne by ste Nie. divákov pozvali? E, ja som s divadlom skončila mm -hmm. takže na predstavenie ich pozvať nemôžem e, natáčam na, v, tele, na, v televízii Joj, na televíznej stanici Joj teraz seriál Ranch ktorý by mal možno na jeseň ísť do televízie na obrazovky, no a neviem, či môžem hovoriť o tom tancovaní. Tak, Jednoducho trénujete. Tak prosto, tak vám poviem, mám takú aktivitu zvláštnu, že denne mám tréningy. To je všetko. Dobre. Ja vám ďakujem za dnešný rozhovor a teda prajem veľa šťastných tréningov a úspešných projektov naďalej, kde vás budeme určite vydať na našich televíznych obrazovkách. Ja, ja veľmi pekne ďakujem za pozvanie, aj keď neviem, či som tá práva, ktorá by sa k tomuto mohla vyjadrovať. <laughs> niekto drží suchý február len jeden mesiac a niekto celý život, lebo alkohol k životu nepotrebuje. A to bol prípad aj mojej dnešnej hosky, ktorou bola herečka vyhľadávaná aj v Čechách, aj na Slovensku, Hanka Gregorová.